Detox na Európe 2. Neviem, či viete, ale toto sú asi najkrajšie sumárske schodiky, aké sme kedy mali u nás v detoxe na Európe 2. A musím vám povedať ešte jednu dôležitú vec, že polovička týchto sumárskych schodíkov je úplne že antitalentovaná a tá druhá polovica je že multitalentovaná. A teraz, že ktorá je ktorá, čo? No, kera je kera. OK, ale dôležité je, že vás chceme pozvať do Celest na špeciálny dvojkoncert, ktorý je 31. mája, už tento piatok, Refinery Gallery v Bratislave v Slovnafte. Hráme so živou kapelou, úplne jedinečný koncert, nacvičený len kvôli tejto príležitosti. Bude tam veľa zaujímavých hostí a odpremierujeme videoklip I Was Wrong, ktorý bol natočený v Kalifornii. Bude to veľká vec, príďte sa pozrieť na nás. Celestine, 18. narodenie, oslava. Povedz ty niečo. Vidíme sa tam, bude veľká zábava. See you there. Vybavené. To sa mi dopadne. Dobre. A jak si ho nakoniec uhrala, že musel to podať všetko za teba, no, že? Však, ti pani.